Tešíme sa na vás. Na našim vešeľu. 27. septembra. V Bystrym. Tak? Či? Tak. Je proste milá, usmievavá, zlatá, pracovitá. A je strašne skvelý chlap, aj chlapec, aj priateľ, aj kamarát, proste všetko v jednom. Zlé vlastnosti nemá a zlé vlastnosti mám iba ja. Je usmievavý, milý, veľmi pracovitý. Že je to najlepšia dievča na svete, že ju mocno ľúbim a jak kedy utoreli staré ľudia, nikdy by som mi nedal za tyšice. Stále je pri mne, keď to je najťažšie. A ju proste milujem. Si zlatý, skvelý, môj a už môj na veky manžel. Amen. Posielam posmať, ľúbim ťa. Pa, pa. Idem po tebe. Kam? Do kostolka. Čo tam? Sa zosobášiť. Sviatosť manželstva. A budeme svoji na veky vekov. Amen. Ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.
lásku, zdravie. Že by sa dožili 50 rokov manželstva. Čo si prajú, dnes sa im splním. Veľa detí. Aké šťastie budú mať všetko. Nič im netreba. A z krásneho len to najkrajšie. Ani veľa šťastia do spoločného života. V láske, v šťastí a v zdraví celý život. A tak vážne, aby sa ľúbili jak my dve. A že by sa tak stiskali každý deň. Rieky lásky, more šťastia. Majte sa radi. Ahojte. Že by ho mala rada a že by mu vo všetkým vyhovela. A že sa ľúbim, manželčík. Co si chceš opýtať? Super. Super, už sa tešíme na posteľ. Unavený. Zmordovaný. Mne nechceš pohľadkať? Ja tebe chcem Jo, a to z druhou rukou žimu. To sú jeho preč. Dobre, tu môžeš ísť. Do druhej strany. Dobre, klapka číslo 2. Ale do druhej idú tam ja. Ty ideš hlavou tu a idú tam. Dobre, ešte raz. Ešte niečo chcete odkázať do kamery? Že super kameramanov. Tešíme sa na vás Na našim vešeľu. dňa 26. septembra. Dňa nie! 26. septembra. 2014. Kde stream?